nového videa. Dneska je pokračovanie, ako dávame dole bubón. Bubón už máme dole. Bubón to je toto. Aj so sťahovákom. Toto je bubón so sťahovákom, ak vidíte. Tam je zatiaľ všetko možné. Je na to. Z tohto smeru. Ako sa priznám, tak mám skvelé auto. Škoda. Neviem, či to... Neviem. Čo tam nejdem. A tu je záhradka. Tam je baterka, ako ste videli v minulom dieli. Vlastne vnúka. Tak, každý dielok iba za pár ste mohli vidieť tento motor. A ste asi videli. Tak, čaute.